Ahojte, máme tu dnes ďalší stream. A po včerajšej kravine, ktorá sa asi nedalo nazvať streamom, ale skrátka, proste len taká volovina. A dnes tu máme, neviem či práve väčšiu kravinu, ale myslím si, že má dosť slušne našlapnuté na to. A jedná sa o hru s názvom Don't Push the Red Button, čiže nestláčaj červené tlačítko. Plus minus viem, o čo sa jedná. A uvidíme, ideme na to. V, A, S, D a ľavé tlačítko myši sa to ovláda. Low D máme vpravo dole. Hudba super. Akčná. To si môžeme. Push the red button, push the red button. Wrong way, jak sa mi stám? Tak nie. Red button, máme to tu všetkými možnými jazykmi. Ale CZSK tu nevidím. Ale snažím sa nájsť aspoň angličtinu, ale... Push the red button. On zakučal, takže to mám zmačknúť. A tu je to tlačítko, na ktoré nám stále ukazuje Become who you are, push the red button. Red button. Skrátka, keď ho stlačím, celá hra skončí. A ja neviem prečo. Videl som tu blázna. Ten to vydržal hrať snad 2 hodiny, čo dnes určite nedám. Nie. A malo by ma to nútiť do prčíc. Jak som sa zlakol. Travel to the spine, visit our website, press red button to skip ad. Ne. Red button, my favorite. I want you to push, ty vole, push button. Keep calm and push the red button. Úplne budeme ignorovať ten button, ty vole, ale sere ma tá reklama. Dobre, som rád, že to zmizlo. Anyone who's pushed button is already in my... všetci, kto stlačia červené tlačítko, budú v mojej knihe. To vypadá ako super zábavná hra. Ja musím spraviť jednu vec, keďže nevidím chat. Tak už by to mohlo byť lepšie. Yep. Jo, je to určite super zaujímavá hra, zábavná. A to tlačítko hnusné. Aha. Ne, nechaj ma. Ty vole. Svinia jedna. Čo tu máme ďalej? Vek 51, vyzerá na 21. What? Use this one weird trick to turn back time. Press the red button. Proste naučte sa tento trik, alebo odhalte tento trik, keď stlačíte červené tlačítko. Ale toto skoro vyzerá jak koláč, a nie jak tlačítko. Level 1 complete, nice. You can now press the red button to continue. Ne. Absolutne ma to nedonutí. Ne, pekný figel. To je príliš dlhé na to, aby som to prečítal, a hlavne to v angličtine, takže to vôbec nie. Ono to ukazuje dole, ale dole... best button. Pusiter? Your name here, Just. Pushit! Čo zastaje, keď stlačím týpkovi hlavu? Nič? Škoda. To je pan Tau, nie? Press red... asi button, to mi moc nevyšlo. 10 z 10 doktorov doporučuje stlačiť červené tlačítko. nezájem. Button. Obama. Push the button. Einstein tlača červené tlačítko. Will you push the button for me? Môže stlačiť tlačítko. Bacha, to nie je napísané červené tlačítko. Môže stlačiť tlačítko pre mňa. Ne. Čus. Ako inak občas mi blbne myš, že občas spraví klik bez toho, aby som klikol, takže zvalíme to na tú myš. A prečo? Ty vole.
Áno, dnes si... Alebo dnes, tento týždeň si spravíme týždeň maximálnych kravín na hranie hier. Alebo zahráme si tento týždeň najväčšie kraviny. A včera sme začali teda s tamtým, čakaním na autobus. What? OK. A dnes tu budeme čakať na stlačenie červeného tlačítka, ty vole, ale nejak sa to seklo, ne? Oh, ty vole. Mohlo by sa tu dať aspoň niečo robiť, ja sa tu celkom už nudím. Ale hudba je dobrá. Hudbu treba uznať, že je dobrá. Bojím sa jednej veci, a to tej, že keď to dám na YouTube, tak mi to zablokuje. Jak by řekl náš nejlepší český prezident, tak stisknu to červené tlačítko. Ne! Ale pozri, aké je krásne. Wow, na drevenom... Čo to je? Held životy? What? Ne, au! Čo to bolo? Ty vole, to tlačítko ma hitlo. Hej. Ako ja som to u blázna nevidel, len videl som úvod, ale tak toto... Sakra, kam sa mám schovať? Ne. Ne. Sakra, všade ma to hituje. Ne, stoj. Tu ma to... Ty vole. Ale to Zeman... Aha. A sakra, už nemáme životy. Je to niekde lekárnička, alebo niečo? Ďalší fígel. Neslačím. Ne. Ani ma nehne. Ale tá hudba je fakt dobrá. Úprimne, neviem si predstaviť, že by som ju počúval... hodinu, dve, tri, štyri, päť, neviem koľko. Ale... jo, prečo nie? Skúsme si pozrieť, čo máme tu. Či tu nemáme nejaký tajný únikový východ, že... že... wrong way. Ja tam chcem ísť. Ako sorry, tie textúry. Fakt by to mohlo byť lepšie. To bolo všetko, čo dokážeš. Tak si poďme prečítať to dlho, siahodlhé anglické. Oh, ahoj. Čus. Nechce sa mi to čítať. Fakt sa mi to nechce čítať. Toto je tak najlepšie. Tých 10 z 10 doktorov. Alebo ne, toto proste, aha. Ťoučko. Normálne fakt mám teraz chuť. Toto, tento obrázok by som dal normálne za to tlačítko a to by sa tam točilo. Ja bych nechal tú hru alespoň 24 hodín zapnutou, čo mňa bych dosť. Jo, aj to je možnosť. Ono by sa mi tu teoreticky nič nemalo stať, ale môže sa stať proste, ja sa viem schovať napríklad tu, že vieš, nevieš, čo sa tu stane. Ja teda sám neviem, čo sa tu stane. A poďme si, ja neviem, poďme niečo inteligentné robiť. Poďme si prečítať slečnú. Bola som skeptická ohľadom stlačenia červeného tlačítka, ale teraz... never been happy. Nikdy som nebola šťastnejšia. Moja pokožka je čistejšia. Moje oči sú krajšie. Eyesight? Asi oči. I have an incredible amount of focus and my life is on fire. Nikdy by som nedoporučila stlačiť červené tlačítko. Nikdy viac, teda, alebo viackrát. Je to najlepšie, čo môžeš urobiť. Paid for by the Foundation for a Better Red Button. Jola. Prečo? Mám 3 doktoráty z teoretickej vedy a všetky moje dáta hovoria... proste... aby hovorili... ja neviem, ty vole, ten skomplikované na moju angličtinu. Proste kto chce, si to môže prečítať. Skratka... proste chcú vermi. I am like 3 doctors.
Aj tento týpek je dobrý. Jo, čas použít! Viackrát som počul, ako jeden z môj priateľ neslačil červené tlačítko. Ty vole, ne, to sa mi nechce čítať. Ale snad sa to neseklo. Haló? Bude sa tu niečo diať? Čo keď to... Môžem to vykrútiť z podlahy? Tá hudba je boží. Tá hudba je najlepší. Ty vole. Čo je? Čo sa deje? Hello, participant. There is a red button in the middle of the testing area. It is required of you to push the red button. Ne, ne. Go ahead. Ne. Push it. Ne. Push the ne. Red button. Go to the button. See the button. Gaze upon the glory of ne. The button. Ne, ne, ne. Reach out. And ne. Push the red button. Ne. With your hand and ne. Hand. Ne, ne, ne. Ne, nepočúvam ťa. Úplne ma nezaujímaš, pusti mi hudbu. Ja chcem hudbu. Chcem hudbu. O, ja tu viem skákať. Ne, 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 nezájem. No. Ne, ne. I need you to do this for me. Ne! Drž hubu, chcem hudbu. Daj mi hudbu. Ne, neslaším. I'm going to count to 3 and if you haven't pushed that button, so ne. Ne, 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 mne jedno, proste ja ti nepomôžem. Ne. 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 Ne, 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 ne. Oh, you have to be kidding me. Ne. Ne. Všetko je so mnou zlé, proste ja ti nepomôžem. Nestlačím. Som svinia, nestlačím ho. Daj mi pokoj. Ne, vypadni, daj mi hudbu. Choď preč, chcem hudbu. Ďakujem. Konečne. Tak, vypadni. Musíš sa prežiť všetký... Jo. Ako ne... Kebyže tu nie je tá hudba, tak to asi možno už slačím. Ale keďže je tu tá hudba, neslačím. Ne, ne. Ne. Drücken Sie die rote Taste. Mlieko do... koktejlu, neviem čo, presione el botón rojo, apuje sur le botón rojš, ty vole, už 13 minút tu absolútne, robím absolútneho nič. A furt ma to baví. Proste toto je úplne najlepšia hra, akú som kedy hral. Úplne top hra. Je úplne bezplatná. Stačí si dať vyhľadať mlieko do koktejlu. Počkaj, to nebolo mlieko do koktejlu ráno. Asi. A proste úplne top hra. Lepšiu za vaše peniaze, čo je 0,00 dolára, zohnať nemôžete. Fakt úplne super najlepšia hra. A... Chcelo by to nové obrázky. Trik, ako ťa odrbem. To sme čítali. Aha, to je to isté. Aha, sakra. To fakt niekto takýmto písmom píše. Ty vole. Ako občas mám pocit, že ja takým štýlom píšem, ale... Ne.
Haxmnöte Kpachiho Konki Pushisha Pushisha Kifungo Niekundu. To by som mal vypípať. To Niekundu. Dobre. Spingere il pulsante rosso. To je asi italiansky rosso, ne? Push the red drunk. Ty vole. No tak. Daj mi nové. Môžem vyskočiť na ten button? Na to tlačítko? Jo, ne. Hop. Stlačím ťa. Ty vole, čo to? Čo? A. Čo to dopek... Ty vole! Ne! Ne! Teraz môžem na ňu vyskočiť? Jo! Jo! Jupi! Zatlačitko! Bingo! Ty vole, ja idem dole. Ja sa obojím. Ne! Valar Murghulis Valar Dohariris. Jola. Ale mne sa ľúbi proste, že už jak na väčšej ploche ho budem stlačiť, ja ho budem stlačiť dokonca odtiaľto. No a to je všetko. Pekný pokus, ale úplne na nič. Počkáme ďalej, máš tam niečo lepšie, lebo proste toto je úplne nič. To je easy. Proste nezájem. Ja si vyskáčem hore, hlavne nekliknúť. Ne, zbavujem sa myši. Dávam si preč prst z ľavého tlačítka. Nič ma nedonúti stlačiť tlačítko. Ja tam neviem skočiť, doprčiť. Môžem? Ja mám nápad. Ty vole. OK, dobre, tak teraz sa priznám, že som sa troška naplašil, čo sa stalo. Ja som myslel, že som ho stlačil. Tak toto si pustím normálne na dobrú noc. Keď budem chcieť zaspať, tak túto hudbu si pustím. To bolo všetko. Sa nehambíš. Tak ideme ďalej, čakaj. Kľudne si choďte na mlieko do koktejlu, alebo na Valar Murghulis Valar Dohaeris, napríklad. To je možnosť. Toto je Elorpresso. Dal by som si kafe. Dobre. Nič podstatné. Prečo tu je všetko červené? Nemôže byť to tlačítko modré? Ja chcem modré tlačítko. Ne, wrong way. Ne. Chcem ísť preč, ale nestlačím to tlačítko. Ne. Tu. Ja som tu sám, asi všichni to tlačítko zmačkli. Jo, je to možné. Ako ja som počítal, že tu budem ja sám, že tu budem ja sám. Lebo je to taká kravina, to je taká topinky hra. Poviem, že topinky, nopinky. A viac menej pri tejto hre teraz naberám energiu na ten 10 hodinový livestream, ktorý zrejme bude mať posunutý čas. Takže pozvánka je úplne v ťahu. Ale nevadí. Musí sa prerobiť, dúfam. To ešte som nikomu nepovedal. Tu. A počkaj, tam sú pozadie aj nejaké ženské hlasy. Alebo vlastne tam sú celý čas. Red! Načkni to! Ne! Rady, čau! Ne! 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 Musíte ma podporovať. Jupi! Mohli by to byť aspoň schody, alebo niečo proste. Čo by som tu mohol robiť? Jej, nejsem tu. Push the red button. A toto sa mi ľúbi, takýto štýl. Pekné písmo. To je to isté?
Jo, to je to isté. Jak ukazuje mi to, že štyria diváci, ale neviem, jak sa tomu dá veriť. Ja chcem tu byť napísaný your name here. Ja chcem tam byť napísaný. Všetci to proste odporúčajú to zmáčknúť, to červené tlačítko, bude mať úplne krásnu pokožku, čistú pokožku. Podľa mňa stačí mydlo. Oči prekrásne, better, lepšie, better, najlepšie, najlepšie, aj najlepší lesk očí, alebo čo to je. A množstvo lások. Tento zase, ty vole! Ty vole! Ne, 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 nestlačím, choď preč. Tak, tam, podľa mňa by mieli všichni zmačknúť to červené tlačítko. Jo, to by mohli zmačknúť. To je dobrý nápad. Ty vole, ne, ne, choď naspäť. Choď, tam choď. Choď preč. Ty vole, čo sa deje? Ne, ne. Ja sa potrebujem zbaviť. Budeme sa pozerať na tricky páden roda knape. Ta, chabý pokus úplne. No tak, pane autore, nemáš tam nic lepšího? Just ne. No tak, ja viem, že to dokážeš. Dokážeš ma presvedčiť, lepšie ma dokážeš, viac to dokážeš, ja ti verím proste. Úplne verím tomu, že to zvládneš ma donútiť to tlačítko stlačiť. Ja som tvrdohlavý, ja ho nezmáčknu. Aj keď sa pozriem... Ňuňuňu. Tie oči sú fakt brutálne. Ne, nemôžeme sa tam pozrieť, budeme sa pozrieť na Baracka Obamu. Ne, to je blbosť. Ne, musíme si vybrať niečo krajšie. Jo. Ne. Jo. Opa, inak mne sa ľúbi, že pri tejto hre môže človek robiť hoci, čo sa mu zamanie. A úplne bez problémov. A je to úplne brutál. Ne, ja chcem ťuknúť. Fotka. Ďalej. Áno, klidne môžeš ísť spať. Presne, ja to tu môžem nechať spustený, ten stream. A úplne v pohode, podľa mňa. Postavil by som sa, aby sme všetko videli. Ja si takto, ale tu nevidím šteniatko. Ja sa musím postaviť nejak, aby som videl šteniatko. A tlačítko, jo. Presne takto. A šípky, presne na to ťaháš, ťahá YouTube. A ja sa čudujem, Honza, akože vôbec máš na to nervy tu ešte byť. Ako úprimne, asi by som to zabalil. Už ja mám teraz chuť to zmáčknúť, lebo sa tu už nič nedieje, asi 100 milión hodín, minút. Tak aspoň. Si to spravím mrakovú stenu. Ja prežiju už. Ne. A
Ačkať, to by mohol byť pekný screenshot. Škoda, že to nemám cez Steam. Možno na blúte. A čo keď mi to dá niečo, ja neviem, že... Neviem, proste... Keď ho stlačím, tak mi dá... 10 náhodných kľúčov na Steam možno. Ja chcem odrbať to tlačítko. Ne, nič, v pohode. Počkáme si, vyzerá to, že pri celých minútach sa niečo vždy deje, takže 25. minúta, cítim to v kostiach, že by niečo mohlo prísť. Tak aby som sa nezlakol, tak sa troška prispôsobím na to. Ale pripravím teda, neprispôsobím, ty vole, JC, už ti hrabe z tej hry. A JC rozdrbal hru. Ježiš, ne. No. Ne. Ja tu nesom. Budem sa pozerať na šípku. Ne. Co si to zase hulil? Tropický ostrov. Ja chcem pesničku, svoju pesničku. Pam pam parara pam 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 param pam. Ne? Ne? Ty vole, už minutu to zjapu. Tak, toto je moja hudba. Túto hudbu zbožňujem. A čakáme ďalej na... Push the red button. Chcelo... Tak. Mne sa o tej hudbe bude aj snívať. Ako, sorry, ale... Inak, kto to pozera zo záznamu a dostal sa až sem, čož je 28 minút. Aha, teraz je 28 minút, tam je 27, takže minútu a 5 sekúnd som nič nerobil. Zaujímavé. Tak popisku určite bude download link, ale ono stačí, keď si to dáte vyhľadať do Google. Don't push red button. Toto asi nebude názov hry, lebo tu máme stlačiť, ale proste... Jak je push the red button, tak tam je don't push the red button. Názov hry. A... Bože, už tak to skončí. Sedem ľudí, vy ste sa sokli. Ja tu nič nerobím. Ja tu fakt celý deň, celých... 27 minút a 40 sekúnd nič nerobím. Proste ja tu behám, čítam si tu, pozriem sa tu, keď mi je smutno, pozriem sa tu na psíčku. Oj, dáme mu pehu. Oj, tiočka. Urob to pre mňa. Tlačítko pre mňa. Ne. Keď som to neurobil pre Barackovú mamu, neurobím to ani pre teba. Toto by som si mal dať na drunk stream, ty kokos. Hustý. Ja si prosím teraz tu, sa tu hrám s telefónom, úplne na pohodku. Nikto si toho ani nevšimne. Prečítame si tu nejaký komiks. Nechce sa mi teraz čítať komiks. Čo si tu pozrieme? Jo. Proste toto je dokonalá hra, úplne najlepšia hra a fakt, ja viem, že sa dneska opakujem, ale fakt, je to úplne najlepšia hra, akú si môžete prijať. Proste je to úplne super, netuším, či ma tá hudba preklikuje, ale asi evidentne nie, alebo určite áno a mne to je jedno.
On pak vlastně bude někdy ten stream s hosty, ne? Jo, 16.12. 10 hodinovka. Ale ten dátum na Instagrame, čo je, tak ten je zlý. Dátum je správny, ale čas je zlý. Bude sa to musieť asi poposúvať, uvidím. Musím sa dohodnúť s ostatnými, ktorí potvrdili účasť. A postupne sa to rozpadá, lebo postupne ľudia potvrdili účasť, potom zrušili účasť, takže mám zbyt kvantum roboty teraz navyše. Preto som rád za takúto odreagovačku. A ježiši, ty máš žlté zuby, kluku. Dáme mu pehu, pehu. Dáme mu pehu, peha. A takže je to veľmi teraz zaujímavé, hovorím. Ono je veľakrát problém na offlineové video. Exit. Konec! To bolo všetko? Wow, jo. Písnička nebude vánoční. Vysrali sa na to všetci. You did it! Dokázal si to! Si je najlepší 30 whole minutes! Look how far you've come. Remember minute 5? Pamätáš si 5 minútu? Nie, nepamätám. Čo tam bolo? Alebo 7 minútu? Nie, nepamätám si ani 7 minútu, ty vole. Bolo ich 30. Yeah. No, takže vyzerá to tak, že po 30 minútach, čo je aj super, aj mi to vyjde na jedno video na YouTube, bez strihu. A evidentne sme to dokončili. Hrá nám tu pekná hudba. A máme koniec. Evidentne koniec. Ale predtým, I got you something. Niečo pri teba. It's not much. Nie je to veľa. Tak promeškal si 30 minút svojho života. And I know you hate... Čože? But you've earned it. Ale získal si to. OK, poďme na to. Daj mi moju odmenu. Bude to určite nejaký koláč. To bolo v portáli. Koláč. Zatvor oči. Mám zatvorené oči, ale teraz si nemôžem prečítať, čo tam bude. Nepodvádzaj, nepodvádzam. Ale počkať, ja taký. Jo, Honzo, pripravený? Áno, pripravený. Podvádzam, lebo to čítam. OK, open. Aj, mám otvorené celý čas. Ne, ne. Ne, prostě ne. Ne, ja už nechcem. Ja fakt nechcem. Ja už... Ne. Proste ne. Ja som si fakt myslel, že je koniec. Ja budem plakať. Tak toto ne, ty vole. Tu bol exit, ja som bol v exite, áno, tam, kde ukazuje tá šípka, tam bol exit, ja som tam prešiel. To mal byť koniec hry. A mal som dostať nejakú veľké prekvapenie, cenu, odmenu, ty kokos.
mojou odmenou je ďalších 30 minút čakania na... čumenia na tlačítko červené. A príkaz, aby som stlačil tlačítko. Ja už nechcem. Inak ma napadla taká vec, že toto dá na 10 hodinovku. Lebo evidentne vyzerá, že proste to je naskriptované a evidentne na tých 10 hodín by sme sa aj dostali. Ne, ty vole, ja... Fakt som čakal, že 30 minútový stream bude. Fakt, vážne som čakal 30 minútový stream. A nie toto. Ja to idem stlačiť. Ne, proste ne. Ne. Nestlačím to, ja ešte tomu verím. Proste nezájem. Ale nasratý som na tú hru. Proste ma odrbala. Ja som si fakt myslel, že to je koniec. Ja chcem ísť spať. Red. Kde ste vyrábali toho smajla? Ne, ja... Dávam tomu 6 minút a 20 sekúnd. Nebudem hodinu proste čumeť na nejaké dementné tlačítko. Ne. Red button, my favorite. Ne, nestlačím ho, ne. Ne. Všade, kde sa pozriem, červené. Ešte do četu sa pozriem a tam je red. Ale Honzaku. Ne, ja už nechcem hrať, prosím. Ja to chcem vypnúť, ja chcem ísť, ja pôjdem spať. Všade uvidím červenú. Ja ti věřím, že to nezmáčkneš. Udělej to pro svou frtku, psa. Jo. Pohoda. Neslačím. Ne. Proste nie, ja sa tu budem točiť na stoličke pre mňa za mňa. Nemôžem, lebo by som sa asi obesil na kábli, ty kokos od sluchátok. Potrebujem bezdrôtové sluchátka. Už som na to došiel. Frý na nos. Ale už ani tá hudba ma nebaví. No tak. Neslačím ťa. Ne. Ne, proste ne. Ja sa tu postavím sa tady a ja chcem peknú fotku, takto, nice. Ja to musím dokázať, proste dám to, ja sa toho nebojím. Ne, proste, som úplne odhodlaný, ja to zvládnem, nemám s tým problém, absolútne. Ja si idem pozrieť Instagram, Devil Love Your Soul. Okolo 19. hodiny bude video z Hide and Seek, to už bolo. Príprava na Vánoce, ty vole. Poď teda, či sa Vánocma. Nejde ten čas nejak pomalšie? Proste aspoň Tetris alebo niečo, kebyže sa tu dá hrať, alebo kopať loptičkou. Že loptička by tu bola a tu by som si kopal, alebo ja neviem, niečo. Ale... Tak si pozni ako relaxačnú hudbu, treba nejaké pořádne metal. Nie, mne tá hudba vyhovuje, to je v pohode.
A mne nevyhovuje... Apa. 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 Tak ne. Jinak ještě mám jednu v rezerve, jednu debilinu, debilnou hru, blbost. Teda je, možno prekoná i tu včerejšiu hru. Možno, hej, i keď asi ne. Ne, včera to bolo top, bolo top. Tak, pust ma von. Tu je exit, za týmito dverami je exit. A možno toto je fígel, možno tu je nejaká... No tak... Ja nájdem cestu von. Viem sa aj skrčiť? Neviem sa skrčiť. Viem len skákať. Ten čas ide pomalšie, plyne pomalšie, ja to normálne viem. Nie je normálne, ty kokos, to si úplne toto úplne si pamätám zo školy. To, keď bolo, že za 5 minút to malo končiť a človek proste už prešlo 10 minút, pozrieš na hodiny až 4 minúty do konca roku. Čo, ty vole? To ne, to bol zabijak a presne to, toto je také isté. A... Kebyže to je koťátko, tak možno by som to zmáčkol. Toto je čo, Transformer, ty kokos, alebo čo robí táto? Dermatolog just hate hair. Tak určite. Vieš si toto predstaviť na 10 hodinovke? Ja ne. Ja už tu nemám ani čo čítať, proste všetko sme si prečítali. To sme čítali, Drunk sme čítali. Tricky párky den. Pušiša, jaj, to je tá Nie Kundu. Itulák ang pulang botón. Botón, na. Han, nut, mau, do. Ne. Proste, tu musí byť nejaký exit. Ja tomu verím, že to bude exit. Alebo tajné modré tlačítko. Alebo niečo. Jay Zapson sa niečo schováva. Ne. Alebo nie, za všetkým je žena, takže... Ne. Kde bola žena? Tu bola žena. No tak. Ne. Ahoj, koukám, že začínaš hrať čím dál tým väčší blbosť. Neviem, čo to bolo. Ale úprimne, inak ahoj, neviem, či som zdravil, lebo už mi z tej hry hrabe. Hrám tu 40 minút túto hru, ktorej nič iné sa nedieje a ktorá ma odrbala. A proste 40 minút prešlo a nič. A pozri sa na toho Havinka. Proste pozri sa mu do očí. A povedz mu nie. Honzaku, ty si nejak veľa vecí pamätáš. Pozrite očka. Pozri, ňo. Proste jak poješí, ja už stihla 5 krát umrieť a ty tady pořád blbneš. Jo, ja som raz umrel. Dvakrát ma poslali do prdele, že som úplný noob a že nevím hrať. A raz, že kempím. Takže som si dneska odžil. A idem hrať za Survíka, už ma nasrali. A pozri, kuď. Ten ňufáčik, ňufu. Očičku, ňu. Ježiš, to je zlatá. Minút 14 sekúnd. Myslím si, že v krajšom čísle
Aby som to ukončiť nemohol. A dole je napísané Next Level Unlocked at 60. Čiže do hodinu, kebyže počkáme, alebo teda tých 38 minút a neviem koľko sekúnd, tak by sme mali ďalšie nútenie alebo presviečanie, ale proste ten pes... Proste ten pes, musel som to kvôli jeho očiam spraviť. A inak sa nedalo. Proste červené tlačítko bolo stlačené. A to by bolo pre tento stream všetko. A ja si dám main menu, to sú nejaké hviezdičky. Ó, bacha, bacha na to. Bacha na to. Máme plný počet. No však práve, že ten pejsek bol úplne rozkošný a fakt som to musel urobiť. A ja vám ďakujem, ktorí ste tu boli, aj či ste prichádzali, odchádzali. Prípadne ďakujem ľuďom, ktorí si to pozrú zo záznamu. Ak si to niekto pozrie zo záznamu, určite dajte like, odber, ak ho nemáte. A nezabudnite na zvoneček a budete informovaní o každom videu. Takisto na Twitchi máte srdiečko miesto zvonečku, takže asi tak. Ja vám ešte raz ďakujem. Prajem peknú dobrú noc všetkým, ktorí idú spať. A my sa vidíme zajtra. Pri ďalšej debiline. Majte sa krásne a čau čau. Nejde mi to prepnúť. Nejde mi prepnúť scéna. Prečo mi to nejde prepnúť? No tak, konec. Ja chcem konec.